Faká, no tak som si zabudol moje losové tričko, tak tu dneska budem proste holý. Vážení, ľudia sa ma už 2 mesiace pýtajú. Fimčo, kde je Brawl Stars? Fimčo, kde sú boilery? Fimčo, kedy natočíš Brawl Stars? Fimčo, ty to už nehrávaš? Fimčo, čo sa deje? Fimčo, čo je s tebou? Chlopci, nehral som to. Priznal sa vám, nehral som to. Nezapínal som to. Vykydal som sa na kolobežke a takto v tej ležiacej polohe sa jej bubohral, nemal snad aj náladu ani chuť. Podľa mňa mi to už išlo, teraz som už celka pôjde, už nemám také bolesti. Ale aj tak sa mi to nechcelo zapínať z toho dôvodu, že prešlo strašne veľa updateov. Videl som, že nejaký boiler talk, ktorý som aj nevidel. V tej hre je strašne veľa novinek, až som to celé 2 mesiace, odkedy som kúpil pas, poriadne nehral. Pozerám, že ty vole, oni dajú nejakú novinkovku, ktorá vyzerá nesivo normálne. To je jak z hororu, keď sa teba usmieva nejaká mamika. Takže ja to skúsim zapnúť. Dáme si znova Fimflog reakciu. Čo sa za 2 mesiace zmenilo, už ma tá hra láka, už mi to normálne chýbalo hrať boilerov, ty vole. Takže dúfam, že sa znova do toho dostanem. Poďme sa pozrieť, čo je tam nové vlastne v tejto hre. Čo je nové? Čo znova Supercell vymyslel? Čo si pre nás pripravil? To je čo? To je Boiler Stars? To je čo? To je čo na postavu? Welcome to Star Park. Jaký park? Čo je to za hudbu? To nie sú boilery. Prosím, Supercell, dokázali ste Royal. Prosím, nedokážte aj boilerov. To je moje jediné prianie na dnes. Pozrieme sa na spoločne. Ako vyzerá vôbec môj Battle Pass? Sa pozriem, kde je ten Battle Pass? Je tu 16. tier, čo je bieda celkom. Ja som stále ešte neodblokoval toho nového boilera, Surgeho. Čo je amba. Na pozadí sú tí hnusí nesmí smajlíci. Hujbička je, keby tá hra bola nejaká slávnostná, alebo čo? Čo sa tu vlastne deje? Boilery sú aký nový, počka, poďme dole. Co lete arriving in dv... O deň a po, to je asi s novým pásom príde, mám taký pocit s novým pásom, to snatočíme. No ale ja by som mal otvoriť toho Surgeho, lebo odvádi končí pás a to nie je reálne. Nie je môj sila to stihnúť, takže dneska bude taký punishment. Potrestanie pre Fimča Dementného, ktorý ležal, flákal boilerov a tým pádom si musí kúpiť celý pás. No mne je zle. Mne je zle. Ja si musím proste kúpiť celý pás. Jak sa hovorí, all the way up. 70 tírov, to je môj trest. Ja som vedel, čo idem, ja som vedel, čím to nezapínam, že sám sa ja potrestám, že som flákač proste. Neviem proste, ja som ležal. Inak sa bylo po ježačky hrať takto, hlavne v nemocnici, keď ti si zle. Potom som ležal takto zle doma. Už som nejako sa naučil na to aj, už by som to zvládol, ale som si říkal, že ostával posledný týždeň a ja to... Mne sa proste nechce, priznám sa ti, nebudem sa vyhovárať, mne sa proste nechcelo. Ale Rika, znova ma to nejako láka, táto hra chýba mi. 30 gemov za jeden týr, to je podľa mojich rýchlych výpočtov. Hej Siri, hej Siri, hej Siri. 70 minus 15. 70 minus 15 is 55. Hey Siri, multiply this by 30. Okay, I found this. This is prostá. Hey Siri. Check it out. Hey Siri, 55 times 30. 55 times 30 a to je koľko? 60. Čiže 150 gemy a to je aká cena? Hey Siri, how much it will cost 1650 in Brawl Stars? Okay. No to je nič. To asi veľa chcem po nej. Čiže 150 gemov je aká hodnota, prosím pekne. Tu máš nejaký token doubler. Čiže 100... Oh. Toto je trošku väčší trest, jak v Royali. Pane Bože! Toč... Prečo keď v Royali nespravím pas, tak ma to stojí 10 eur? A keď boilerom nespravím pas, ma to stojí... 100... No mne stvrdli bradavky, by som ti ja ukázal, ale nie je to YouTube friendly. What the... Prečo to stojí až 30 gemov? Ja som idiot, toto sa mi v živote z YouTube nevráti. To sa mi v živote sa mi toto z YouTube nevráti. Nikdy sa mi toto z YouTube nevráti, nikdy. Choďte do faka. Choďte, ja som idiot. Môžeme napísať do komentáru. Fimčo, ty si sprostý idiot, hlupák, sprostý, dementný. Kúpil si si pás drahší a ešte aj kúpiš za 100... Ale ja som išiel to natršenia s tým, že to proste kúpim. A ja som nevedel, že to bude stáť 110 eur. Nikdy už neprehlúpim Brawl Pass v boileroch. To si pamätajte moje slova, keď ešte niekedy vyhodím 100 eur do Brawl Passu, tak kúpim niekomu z vás 2000 gemov. To je moje slovo, váš moje slovo. Ak také je stane, že budem musieť kupovať 110 eurové gemy kvôli Brawl Passu, tak vyberiem jedného náhodného z komentárov, komu kúpim 2000 gemov. Nech to je ešte väčší trest. Nech je moja demencia potrestaná. Nech som úplný idiot proste. Poďme si otvárať Brawl Pass. Dneska tu máme, dneska bude také zážitné videjko, lebo nič nové tu nie je, tu sú stále tie isté módy. Tu v tejto hre tá hra zaspala. 2 mesiace som spal ja, 2 mesiace spala táto Sandy a 2 mesiace spala aj tá hra. Čo to je nové? Počkáme na ďalšie update, uvidíme. Ale nekecajme už toľko, poďme si otvárať
celý tento posratý pás, tak toto normálne dáme speedrun a potom vlastne otvárame a padne nám určite surge, lebo ten je v tier 30 a asi si ho aj rovno maxneme, lebo máme celý pás a ten pás je celkom hodnotný a dobrý, takže ako asi to bude také, že maxnutý účet po tomto za takú cenu, ale ja fakt nechápem ten pomer lenivosti v Royali a lenivosti v Boleroch. Prečo to je asi 10-násobná bolesť, ktorá sa v živote nezopakuje? Toto sa zopakuje iba vtedy, keby som sa vytrapal ešte raz. Toto bolí normálne. Toto je normálne moja hlúposť. Toto je iba idiot spraviť takúto vec. Toto fakt iba chorý človek, dement a kok spraviť takú vec, prosím. Prečo by to niekto robil toto? Nie je zo seba zle. Nie je zo seba tak zle. To je tak zbytočné tie odmeny. Ja ich aj nepotrebujem. Ja neviem, už ja som dement. Chlapci, poďme sa pozrieť, čo obnáša taký Brawl Pass číslo 2 v Brawl Stars. Máš tu 50 star pointov, ktoré sú úplne na hovno, lebo máš maxnuté postavy. Otvoríš Big Box, máš tam iba zlato. V Megaboxe máš iba zlato, proste máš tam... Kika tu nie je našťastie, pane bože, normálne to ostáva. To je taký reflex, vo mne toto celé vzbudilo, že ja normálne vždy, keď pane gadget, tak automaticky sa nejako kryjem, alebo tak, vieš, alebo na to myslím, alebo tak, neviem, ja už mám taký reflex dementy, už mám v hlave. Lebo to proste bolelo. Tak neviem, o čom hovorím, robil som challenge, kde za každý ten oný zelený, jak sa to volá gadget, alebo star power, som dostal proste, dostal som. No, piascu. No dobre, poďme si ja potvrdiť najprvý riadok. Máš Surgeho? Mám nového! Legendárneho Bolera! Vlastne to je ten oný chromatic brawler, ale je to aká legenda, nie? No bam. A teraz si ho iba vymaxujeme, máš tu nový pin, pritom mne sa páči najviac iba ten usmievavý pin, ostatné sú stračky. Ten úsmevík, to je najlepší pin. Poď ďalej, Big Box, tu už otváraš aj bodíky pre Surgeho, myslím, že ho maxujeme jak nič. Veľa zlata strašne, koľko mám teraz? 9900, 10 zlata mám 10 000 zlata. Zvedavý som, koľko to bude na konci pasu. Takže otváraš iba boxy a nič prekvapivé tam nemôže byť. Jedine star point, star power, či ak sa to volá, ja by som si mohol počkať, aby som si mohol vymaxovať Brawlerov, nech padajú tie star powerky, vieš ako. 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10,
dvojke, to je hamba celkom, to je ako to mi je zle do seba, mám. Brok, nech padajú, vieš, nech padajú tie starpaverky, nech padajú tie gadžety. Bea, na jednotke, bam, dneska imak chceme učiť, ríkam, s tým zlatom, čo tu mám, dneska imak chceme učiť, som mohol Surgel trošku maxovať, ale neviem ešte tie bodíky, takže nazberiem bodíky, nazberieme zlato a to pôjde. Pomajte spodek od dvojke, teraz to je už jedno, čo otváraš, posíba otvárač a čaká, či padne nejaký gadžet a starpaverka, alebo nikoli, 15. tier, bam, padajú tie power pointy ako inak, bam, zlato máš, padá to krásne. To je taký opening, že nič neprekvapí, ale poteší ťa nejaký ten gadžetík, aj keď už mám vlastne viac ako polku, už mám vyzberanú, nie? Počka, pozrieme sa na to, však to je, ja som skoro maxnutý. Ako chýba mi tam, tak možno 30%, neviem, tento spodek je nový, to ešte chýba komplet, ale chýba mi tak 30% podľa mňa už iba. Ty boli si také divná hra, strašne rýchlo maxuješ účet. Aha, gadget, ďakujem. Strašne rýchlo maxuješ účet a je to oveľa drahšie asi aj jak Royal. Ja neviem. Na jednu stranu je to celé lacnejšie a na druhú stranu ten pas je extra drahý. No ja neviem. Ja neviem, to super sily. To sú asi dva rozdielne úplne týmy, ktoré ani sa nebavia medzi sebou. Asi majú tichú domácnosť alebo čo, úplne inak robia tú hru. Poď na to vám. Otváraj toto, otváraj powerpointy. Komu dáme? Komu asi dáme tie powerpointy? Kde je ten idiot? Surge, zebere si Zecto. Zecto, prosím, taký môžeš. Vám. Otváraj všetko. 29. tier, sme na 30. vážený. Je tam gadget preko... Moja obľúbená postava, vážený, je to tá moja obľúbená postava, dostala takýto boost, megabox, ďalší box, dobre, zober to zlato, potrebujem asi ďalší 20 zlata na maxovanie postav, chlopci. Tak padaj a poj, ďalší box, starpoverka, Mortis, Bringaradu, až mi šildovka z toho padá. Ďakujem krásne, ďalšie gamy, výborne, že nasypím do toho, 650 gamov a vráťa mi 10. Cením, Supercell, je to pekné, by som povedal, 100 pár pointov, daj to tomu Surgeovi. Bam, Big Box, dneska by si mohli aj otestovať toho Surgeho, nie? Lebo ja som ho ešte nikdy nehral. Vieš, že tam niečo zbieráš, nejaké vylepšováky alebo čo? Ja by som dneska normálne dobehol to, čo som zanedbal, potvárame celý tento Oni za straty, Bravo Pass a otestujeme Surgeho. Chcem vedieť, čo je za postavu, nemôžem povedať, že je to nová najlepšia postava, chápeš? Najlepšia postava. Surgeho, že maxnutý, ďalší gadget, počkaj. Zlata máme 3, 900, tak pozrieme možno aj, že ako je na tom ten Surge. Super, krásny, je sexy. Dáme ho vyššie, dáme ho takto vysoko. Vysoko, hodne vysoko míříš. Ešte keď padla nejaká na neho starpaverka, pane bože, by som sa tu rozniekol. No, ale poďme ďalej, zase otvárať. Znova otváračka, 70 neskutočných týrov. Je to rýchle, však hovorí, nemusíš si vyberať. Je to také, že iba ťukáš si a zbieraš zlato. Iba vyzberávaš to zlato, jak Janošik. Tuto otvor, pin postratý zeber, ináč tie piny sú také, ja neviem, ja som hovoril na to svoj názor. Sú také podivné, ale za mňa je furt top
ten proste, hoci čo mi môžeš dať, hoci aký emot, ten usmiavý smajlík je topka. Bam, otváraj, 61. titul, sme skoro na konci, ešte potom spodný rádek, gadget na piperku, ďakujem krásne, ale chcem Surgeho, daj mi na Surgeho, prosím ťa, ideme ho testovať, tak daj mi aj Starfiberku takú, nedáš mi nejakú Starfiberku, vyhodil som na to 100 eur, nedáš mi nejakú, to nie je Surge. Ešte! Dve gadgety v jednom. To sa mi prvýkrát stalo, nie? To by som dostal dvojnásobne, pane. Bože! Fuj! Fuj! Surge, ďalší oný emot. A to je čo? Wow. Ten je pekný, to ďakujem. Ešte spodný rádek, teda musí byť. Počkaj, máme zlato, tak dáme nejaký max. Jackie, čo ja viem. To som ešte furt netestoval. Bam. Pozrieme MLZ, tá chuderka tiež ako. Je tam jak nič. Chyba ešte asi jeden Bravel Pass, na to by sa maxol celý účet, podľa mňa. To už vidím. Poďme ten spodek ešte 20 týro. Pane Bože, to je normálne taká rozdávačka túto. Maxne celý účet s jedným Bravel Passom. Otvára ten Megabox, krásne zlatá, padajú jak nič. Big Box ide, gadget pre zastratého El Prima. Dorazí na maxovanie asi aj... To je MZ, bam. Tuto otvor ešte 10 posledných týrov, to už sme... Poko! Ja som už dúfal v tom Surgeho, do faka ti. Ďalší box, posledný 10, už to dootváraj, prosím ťa, už to je otravné. Pivčo, už to je otravné, už to dootváraj, pane Bože. To čo si dostal teraz pre penny? Nechcem. Poď ďalej, mám Big Box, Mega Box, Ultra Box. Nani! A padá to celkom ako, na to aká nízka šanca, to padá celkom dosť ako Tak si povedzme, znova to padlo. Ja nejaké šťastičko, počúvaj sa. Vám 69 magické číslo, je tam pre MZ Gadgetaro. 500 posledných oných a Big Box nedostaneš, lebo si proste núbko. Ale my si v tomto momente ideme otostať konečne novú postavu legendárneho charakteru, Surge. Dáme tam skin party time a dáme tam solo showdane, čo sa budeme srať? Iba taký rýchly test, rýchly pohľad na túto postavu. Čo to vlastne je zač? Ja som nepozeral nič, ani neviem. Má to takú jednu paličku, to je pomalšie jak 8 bit a strieľa to takéto ďaleké oné náboje, hej? A čo keď ho zabijem? Čo keď zabil som ho? A zmenilo sa na čo? Čak furt tam jednu paličku, čo, o čo tam ide? A čo robí? Počkaj, zober si to, a čo robí Ultina? Jaj, to ťa, aha! Takže Ultina ťa vylepší, ty takto si nahrabeš, hej? Zabijo? Ďalšia ultina a ty si už teraz level 3 a to ťa asi nejako boosti alebo čo? Ja neviem. No uberám ako váci, ale však to je vďaka tým benzínom, nie? Neviem. Ja nejako neviem, čo robia tie paličky hore. Á, toto sú energetákové. Showdowny, tak to pomerá to. To pomer roztrepa tohto trotla. Ty hovado! Ty hovno, to koľko mi ubral? Ty debil! To je hlupák. Bam. A teraz čo? Bam? Super, a teraz čo? Som rýchlejší, nie? Tu ja, a počkaj ešte? A to už ma nemaxuje, tak ja neviem, ale asi by som ho dal dole. Prvá hra a win. Ivo, však ty sa sám zabiješ, Ivo. Ivo, easy win. Najlepšia postava, vrej, čo si ty bolo teda? Surge, ja, ale animácia pekná. Už to konečne fixli. Cení, pekné, je to pekné, dobré. Toto som chcel fixnúť, ďakujem. Surge, najlepšia postava, vrej. Padapa. Hrámašky neprehrám, to je moja klasika. No ukážte sa, kokovci. Komentáre, že toto hrajú sami bočí o 3, 2, 1. No ja som debil, ja to prehrám, ja som teraz auto-aim retard, ja som auto-aimacký kok, ma volaj ma auto-aimacký kok, tak ma volaj auto-aimacký idiot. Chlapci, jak som povedal, hrámačky neprehrám, toto bol Surge, najlepšia postava podľa mňa to je najlepšia postava, neviem ako ty, napíš mi dvojnázor na tú postavu, podľa mňa najlepšia vre. Vidíme sa pri sezóne 2, 3 vlastne, už sa tomu začnem trošku viac venovať, lebo teraz nemám o čo k tomu povedať, keďže som neštudoval si vôbec ani Bravel Talk, ani nič. Sorko, ja sa na to dostanem, len mi dôveruj a ostaň pri mojich Bravel Stars profi videách a dostaneme sa ďaleko. 13,000 push je už v pláne. Lovci, ak sa vám páčilo, like odbyť zilačky, ďakujem, že ste sa dostali na koniec videa, cením sa strašne moc, máte krásne, ľučia sa mi dolamaný pivča, čus. Ja som taká lama, to je normálne, aj skill odišiel, aj vedomosti o hre, aj všetko. To dáme. Nevidím ať.